Nazdar, to je Krojnoj Hostry. A vítam ťa pri zostrihu na hru Outlast. Dúfam, že sa ti tento zostrih bude páčiť. A pozri si moje ostatné videá, lajkneš to a subscribe. A ja sa budem snažiť tom, aby si mal čo najlepšiu náladu a aby sa ti moje videá bude, aby sa ti moje videá páčili. Potlesk by som poprosil. Potlesk. No, dobre. Tak. Ty debil! Ježiš, bež! Ne! Ja, Dori, ty pojdeš tak smusný! Ne! Ne! Podáme si. Vieš čo? Dori ti! Oh shit, nie. Do Richi! Kokos, jak vám myklo? Ja musím bežať, oh shit! Do Richi, mi sa nedá hýbať. AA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 A
Ježíš. Jak si chilluje na tom vozíku. I'm sexy and I know it. Ja to asi rozkopem. Ja to tu roztrhám celé, teba rozkopem ešte ako si. Tebe vrazi cykl do hlavy. A to mi človek. Ty k***o mi otvoriť. No dobre, teraz sme sa dostali kam. No ešte tento keď ma naplaší, tak ako tu už koniec. Koniec sveta už. Peknú prdelku, veľmi peknú. Bež. Fuj! My sme v porne alebo čo, keď tu musíš s holými cykulami bežať. Ja sa naozaj môžem vysrať, ja vaše cykule hole nebudem pozerať. Prežijeme a budeme šťastní, dáme to na internet a budeme slavní. Budeme slavní ako... No tak nebudeme mať taký slavný, bež ty debil, bež. Pomaly vidí. Ideme dole, ideme von a prešli sme hru. Tešíme sa na to veľmo. Veľmo sa na to tešíme, no otvor to už. Bež, hop. Dlho sa môžu dostať všade, čo? Prasetko, prasetko, už neujdeš, ale chcem ujsť. Oho, hezky, poď, daj mu, ešte, poď. Poď, natoč to, pekne, všetko natoč. Pekne ho dabí tam. Dobre, headshot, ďalší headshot. Dobre, ešte jeden. Dáme mu do hlavy. Smackdown, dáme poriadny smackdown. Tak to som ešte čakal. Ty kokos. A už tu je zase. A bež. Stále keď niečo spravíš, čo sa bude ďalej. A bež, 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 bež. Nič iné ti nedostáva, len bež proste. Prosím ťa, bež. Kde, doprava, doľava, kam, rýchlo. Doprava. Ja nemám, milý, ubohý idiot. Nie, dúfam, že nie som na výťahu, Dobre, nie, tak, baterka, ber tú posratú baterku, ja ju mám plný meter. A to akože nemohli z neho dostať potom, ale... Možno tu dostanú, tak z neho, že ho zabijú, a možno ho zožijú. Koč, ja sa musím poškrbať. To je vlastne úplne jedno. A potom... Ja potom povedal, čo asi veľmi dobre povedal. Končíme. Takže skončili sme minule pri tom, ako nás naháňal ten a nakoniec sme nezapli ani tie generátory. Bolo posratý a vypol to. Ak by som klikol, že ľavé tlačítko, tak ma asi šlavo. Môžem?
Nie, nie. Dancing forever. Woohoo! Woohoo! Miestnosti a pritom sú otvorené dvere, ale aj tak musí vykopnúť. Môže od malička ten žalný? Ten hrnček? Áno. Uchybuje. On sa pomočil. O, ja som to dal, ďakujem. Víš, lebo ty by sta... No. Ha, jo. Akože teraz by tam ešte 10 minút je pod posteľ. Vieš, kde je on? Kde je on? Kde on je? Dok, old. Dok. Tady sa lúčime. A no teda učím sa ja, on sa nemusí učiť. Ja sa tiež učím. Tak sa aj on učí. Fúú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 ú
On si honil? Či? Ja neviem. Ani Maco nejak celkne zaujíma. Ty? Už i. Je dubstep. Nemôžem to doprava. Čo si GPS navigácia? Oh shit! Preskoč to. Píči. Je vždycky na radosti. Takže ideme za doktorom, ktorý ostrihal túto pánovi Krojsovi burinu. Ale že? Vpustí. Marnutý pán Krojs, pravil ešte. Hej, ja nevidím, ty debil. Nech ho tam, preskoč to. Áno! Áno! Vidíš už, že už si pýnam. Mám sa narobilo! Baparapam! Jak dneska si vo škole bolo, že zbierajú peniaze na to, aby rodičia mohli týrať deti. Naopak. On si fajčí. Hlavužník. Blowjo. A nie, on rozmýšľa. Spoločenský u nás. Ježiš, man. Oh, shit. Nič. Tučný človek. Ono to končí. Akože... Ideme, jo? Jebe to!